Vieš, a teda všetci, čo mali údajne otvorené 400 čakry, tak ho videli. To je dokonale olej. Podľa toho nakreslili tento obrázok. Pozor, tuto je pták. Nie, toto je pták, hej. Počuj. Prepáč, to sa I potom všetci tým stolom. Čo? Všetci stáli. Nie pták. A pták je veliteľ našej vesmírnej flotily. On by ťa zastavil. A jak bude... Pohľadom by ťa zabil. Hej, zabil ja pohľadom. Mňa ani nehodne pohľadom, ale keď bude tá apokalypsa na Zemi, keď bude apokalypsa na Zemi, Hej, tá ponožka. tak nás vyženie. Videli ste pána Ponožku? Áno. Tam bol. Pán Ponožka má oblečený, pán Ponožka má otvorených 8 stredienčí čaker. Tá ponožka, hej? Pán Ponožka, áno, ten presne, ktorý ste ho videli. A ináč, keď si dá do Facebooku pán Ponožka, Nájdeme ho, hej? pán Ponožka, nájdete ho. Wikipedia proste. Nie, pán Ponožka, ten dlhovlasý, ten s bradou. On je pán Ponožka. A že ty tu na tým nebe lidem. Áno, oni nás nechcú očipovať. Pretože, vieš, akože 90% ľudí, 99% ľudí na svete je očipovaných. Presne, A tu ja na... som očipovaný. Áno, ty nie si, lebo máš... Počkaj, mám ti otvoriť strničnú čakru? Nevyberaj nôž. Nie, S nožom sa prepáč, ale s čím iným to môžem? Nie, chlapci, ja som jedný žmieru. To sme až staré, hej, to by to bolo. To je v rámci všetko, strandy, ale môžem vám na striekách sedieť sám. Pozeraj, Ponožka, pán Ponožka ho toto. Kde je pán Ponožka? Kde je pán Ponožka? Hej! Čo robíš pán Ponožka?